Tak, čauky ľudia, vítam vás Fajk. Tak, dneska som sa pokúsil vyrobiť si svet, nový na survivale, ale toto má byť úplne niečo iné ako ten prvý, ten sa mi vymazal. No, natáčal som strašne málo. Krátko a potom som si ho aj vymazal, potom som to aj lutoval. Idem si naťažiť nejaké drevo. Samé brezy. Som sa nemohol spavnúť nikde inde. Just som sa musel tu spavnúť. Ja, dobre, už som to skoro postavil. Minecraft som už dlho nenatáčal, Bad Ice Cream som natáčal, neviem či viete, asi viete. Bavilo ma to strašne, ale už ma to až tak nebaví. To bolo také dobré. Už dokončím tú sériu, ale... Ak si ľudia myslíte, že mám dávať aj dlhšie videá, tak sa mi to tam nebude dať, pretože mám málo odberov, takže sa prihláste na odber. Ak chcete, aby som mal dlhšie videá. Ak nechcete, nemusíte sa prihlasovať. A rovno je tma. To je náschvál, rovno je tma. Dobre. Ja, že už zombík. To mi naschvál ma málo, či čo. Ovce. Hrám 1.8.1, takže by mi malo vypadnúť mäso. Áno, až 2. Dobre. Ďalšia vlna, tretia. Hádam, že... Dobre, normál hrám. Už môžem 17 či koľko minútové videá dávať, asi neviem ešte, radšej nejdem to dneska spraviť 17 minútové. Potom nejaké také takú minihru, keď budem hrať. Uhlie. To bol dobrý dom. Aha, dobre. Hádam, že myslíte na to, na čo ja. Torky. A zväčším túto jaskyňu, dúfam. A už sú tu príšery. Za torčkou nepôjdu, dúfam.
Alebo do prieku pôjdu, za Torčkou. Lebo vedia, aha, ten Fajk si tam znašil nejaké ubytovanie. Tak pôjdu za Torčkou. To ma nebaví. Už ma to baví s kamenným mečom. Teda mečom, krompáčom. Vonku niečo spravíme. Tak v jaskyni je to dobrý ukryt zatiaľ. Pre začiatok. Toto nie je až taká dobrá jaskyňa. Hrozne mi to laguje. Vlastne iba trošku, ale... Tak, dobre. Málo sa mi zdá. Tak. Už tu posteľ by som mohol vyrobiť. Veľa z toho dostávam. Riadne. Joj, dneska nemám nejakú dobrú náladu. Určite, ak to pozeráte ešte ten deň, tak určite budete mať aj vy takú náladu. Vlastne podľa toho, skade ste. Dobre. No tak ešte toto. Aby mi to aspoň trošku by mi to mohlo vyjsť. Aha, ja som mal aj toto. Nie, jedno, tak som chcel povedať. Posteľ by sa teraz išlo spraviť. Jaj. Čo? Jaj. Dobrú noc. Ako by sa mohlo ísť von? Tak. Aha, dobre. No, to by bolo dobré. By som išiel naťažiť si niečo do jaskyne. Zatiaľ som na prvý diel som to dobre dal. A môžu byť aj takéto, to je dobré. Jo, ja hrám 1.8, preto. Tak.
túto epizódu by to bolo asi tak všetko. Ak sa vám video páčilo a chcete aj ďalšie z tejto epizódy, dajte like. Budem rád, keď sa prihlásite na odber. Čaute.